Nika, daj mi ručku. Teraz sa budeme učiť. To kamera. Nika, sadni si pekne. To jaká kamera? Nika, sadni si pekne. Sofii, chod sa hojdať. Prosím si kvietku. Ďakujem. Daj mi ťapku. Čo ideme robiť? Určite. Určite. Sadni si pekne. Sadni si. Pozri sa, čo tu všetko máme. Čo mi dáš? Loptu. Výborne. Ťapu. Wow. Čo mi dáš ešte? Pusu. No. Super. Ale sadni si. Sadni si. Prosím si. Nie. Puzzle. Áno. Super. Puzzle? Teraz mi dáš čo? Knihu. Pekne mi daj knihu. Super. Knihu. Tanier. Tanier. Ďalej. Pohár. Nahlas povedz. Pohár. Dobre. Pohár. Ešte si prosím niečo? Čo je to? Nika, nepočul som. Povedz ešte raz. Ponožku. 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 Dobre. Tuto je meter. Daj mi ťapu. Výborne, druhú ťapu. A čo chceš? Dobre, teraz si sadni. Vodu, si smedná, hej? Dostaneš... Tu mám niečo pre teba, ale teraz sa napij vody. Dobre, stačí. Teraz mi niečo daj. A bude odmena. Ako sa to volá? Dobre, to je tuc. Tak daj mi niečo. Nie. Pozri sa mi na ústa. Pozri sa mi na ústa. Ik. Povedz ik. Nožík. Krásne. No a čo bude za odmenu? Čo chce Nika? Tuc. Výborne. Spapaj tuc. Teraz spapaj tuc. Tu máš kvietok. Spapaj, spapaj. Všetko spapaj. Zapij s vodou. Dobre. Tak. Teraz ja na teba sa budem pýtať, dobre? Nika, prosím si baterku. Baterku, dobre. Daj mi guľku. Guľku. Výborne. Prosím si vidličku. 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 Kde je vidlička? Hľadaj. Nika, kde je vidlička? Pozri sa. Nemáš vidličku, nevidíš? Dobre, tak mi daj nožnice. Vidličku hľadaš ešte, hej? No to sa pohľadaj. No super! No, vidličku, je toho tu veľa však. No, to nevadí. Daj mi kocku. Nie, ja chcem kocku. Kocku, áno, výborne. Nožnice, super. A čo chceš za odmenu? Čo chceš za odmenu? Sadni si pekne. Čo chceš za odmenu? Dobre, Nika, už si spapala? Tu máš vody. Dobre, vodu. Napij sa. Dobre, daj mi. Tak, výborne. Nika, čo mi dáš? Kocku. Výborne.
Ďalej mi dáš čo? Bol. Banán? Banán, áno. Ďalej? Nika, prosím si. Kde máš kľúčov tu dverí? Prosím ťa. No, tam sú zavesené. Čo je to? Si mi nepovedala. A kde je Sofia? Na hojdačke mám. Iza. Iza. Pusu. Oco pusu. Čo je to? Čo je to? Iza. Ježiša, výborne. Sadni si pekne, sadni si. Nohy, sadni si. Tak. Čo mi dáš teraz? Nika. Nika, čo je toto? Čo mi dáš? Lepidlo. Ďalej. Pero, výborne. Pôjdeme kúpiť papuče teraz, či na jutra? Tak teraz v tejto chvíli určite nie. Nika, čo mi dáš? Čo je to? Pozri sa. Nič si mi nedala. Kinderko, výborne. Že či nezavolať do zdravotníckých potrieb. Bublifúk, áno. Super. Štetec. Výborne. Čo by si chcela? Tuž. Tuc. Nech sa páči. Sadni si. Ja kamerujem toto. Ale v pohode. Sa usmievaj. Nie, takže toto pozri, kúpila za 4,50 od Číňana, alebo tak, toto. Ale to asi šmyknavšie ľudí, nie? Jak to bude? No mi netie, že či to vydajne nezavolať zdravotníckých potrieb, či tam majú papuče nejaké. Ale to si sa nemusí lepšie. Ale táto teda dneska odbehnú, bo zajtra už zatvorené, no. To sa to otvorené. Ale to všetko sa kúpiš ho vydajní v Prešove. Nevidím to problém. Nika. Čo je to? Kefku. Super. Daj mi ťapku. Druhú ťapku. Obidve ťapky. Pusu. Čo to máš? Tik-tak. Nie, najprv mi niečo daj. Nožik. Dobre. Ďalej. Slon. Povedz slon. Dobre. Ale sadni si pekne nazad. Na stôl. Dobre, a nespolupracuješ? Nebudeme sa učiť. Tu si sadni pekne. Ruška. Ruška to je, ja viem, ale sadni si. Dobre. Čo tu mám? Nech sa páči. Nika, napíš sa vody. Stačí? Prosím si CDčko. CDčko. Super. Daj mi fľašu. Nika, daj mi fľašu. Výborne. Čo to máš v ruke? Čo to je? Koník, áno, výborne. Ale ja si prosím krávu. Nika, daj mi krávu. Krávu, áno, výborne. Kráva. A daj mi slona.
Slon? Slon, tu taký malý. Malý slon. Malý slon, výborne. Tuto je kto? Žirafa. Daj mi žirafu. A tuto je kto? To je to. To ťa zje. Kto je to? Kto je to? Dobre, keď nevieš, tak mi ho tu polož nazad. Prosím si pásku. Daj mi bábiku. Výborne. Prosím si slis. Daj mi písmeno A. Písmeno A. Písmeno A. Písmeno A. Výborne, výborne. Ale tu si poseď. Hej, lebo si ma chcela uštipnúť. Tam si sadni. A čakaj. Polož písmenko. Ako sa voláš? Koľko máš rokov? 7. Ešte raz, koľko máš rokov? 7. Toto je čo? A tu mám čo? Vlasy. Dobre. A toto je kto? A toto? A toto? Čo je toto? Nie. No? Noha. A tu mám čo? Dobre, sadni si. Daj mi písmeno B. Dobre. To je aké písmeno? S. Výborne. A toto je aké písmeno? D. Výborne. Prosím si kvietky. Výborne. Jo, odleteli kvietky. To je kto? Prosím si. Babiku. Áno. A toto je kto? Kto je toto? Kráva. Výborne. Daj mi ťapku. Druhú ťapku. Obidve ťapky. Čo chceš? Čo chceš? Výborne. A sadni si. Ó, tu, za odmenu. Nech sa páči. Dobre, vykartuč hotovo, sadni si pekne. Daj mi knihu. Super. Prosím si auto. Výborne. Daj mi lyžicu. Čo je toto? Štípec. Dobre. A toto je čo? Balón. A toto je kto? Kto je toto? Ešte raz povedz, kto je toto? Koník. Výborne. Daj mi ťapku. Prosím si zajaca. Povedz. Povedz, kto to je. Nepočul som. Kto je to? Nika. Kto je to? Zajac. A toto je čo? Hrkalku. Super. Daj mi piesok. Wow. Prosím si, čo mi dáš? Čo mi dáš?
čiapku. Dobre. Toto je hrebeň. Výborne. To je kto? Daj jej pusu. Pohľadkaj. Moja opica. Dobre. Čo mám urobiť? Opica. Super. Čo mi dáš? Máca. Výborne. Môj máca. Nika, povedz môj máca. Nika. Pozri sa mi na ústa. Môj máca. Nie, môj máca. Výborne. Ťapu. Daj mi máca. Máca. Daj mi ťapu. Druhú ťapu. Pusu mi daj. Sadni si ešte. Teraz budeme pomaly. Tu si sadni. Pozri sa na mňa. Teraz budeme pomaly počítať. Ale pomaly. Oco povie, ty povieš, hej? Pomaly. 1, 2. Dobre, počkáme. Počkáme. Pomaly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, daj mi ťapky. Výborne. Učenie je hotovo. Daj mi pusu.